Slovenská televízia uvádza turecký seriál Asína voľba. Ilias, ideš do centra? Áno. Zveziem sa, mám tam nejakú prácu. Škatuli, džemšit. Žirafa. Ale choď. Pozerám Memo rozprávky. Bolo nutné utratiť toľko peňazí. Najprv zapojím anténu. Prejav trochu radosti. Aspoň tu po večeru bude znieť. Aj niečo iné ako sova. Taký obrovský televízor. Fíha, prúte sa k nám veľvyslanci dobrej vôle. Že by ich sem poslal tvoj mužiček. Vítajte. Ďakujeme. Oho, ani sa mi veriť nechce, že ťa zavialo až sem. Prišli sme len na skok, ja a Saliha. Dobrý deň, pán Džemšit. Vítajú nás. Mal by si chvíľku. Pre teba vždy, Tahir. Poďme. Ahoj. Ďaká, maj sa dobre. Gil? Gil! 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 Čo to stváraš? Chceš sa zabiť? Pusti ma! Pusti ma! Ilias, tam je moja dcera! Devin! Neblázni, čo to robíš? No! Neba pustí! Ilias, moja dcera! Upokoj sa! Aby mi zmizla! Ilias! Poď na vod! Poď! Tíško, tíško! Nie, nejde! No tak, prosím ťa. O akej cére hovoríš? To bola moja dcera! Nechápeš? Kvôli tebe som ju stratila, je preč! Zase si začala s tým svinstvom. Nie! Čím dlhšie tu bude Asia býva, tým horšie to malého poznačí. To by si chcel? Nech sa Ilias netrápi. Ja prespávam dolu v mestečku. Na noc tu zase zostáva Mariaman. Niekedy je lepšie netlačiť na pílu. Je podľa teba nádej, že sa udobria? Nedokážem si to potom všetko predstaviť. Je normálne, aby niekto takto ranil milovanú? Aby ju vystavil takejto hanbe? Tie fotky chcel použiť iba na to, aby mi mohol vziať dieťa. Presne v duchu hesla. Podľa seba súdim teba. Myslí si, že som schopná ho podviesť. A ja ho pritom milujem. Pane Bože, prečo sú muži takí hlupáci? To keby som vedela. Môj nie je inakší. Nemám radu, mne samej by sa zišla. Nie, že sa kvôli mne pohneváš s Ümerom. Ilias za to nestojí. Všetkým nám už došlo, že s tou ženou niečo mal. Ümerovi niečo vyčítať, chcel byť len úprimný. Dám žiadosť. O rozvod. Keď si zoženiem právnika. Rozumieš? Naozaj neviem asi je čo povedať. Tahir, neposadíš sa? Musím ísť, mám veľa práce. Ako sa máš? Čo myslíš? Ako asi? Počul si, čo sa stalo? Ilia sa trápi. Od tvojho odchodu je ako vymenený. Fajn. Nech sa hoci aj utrápi. Si rozhodnutá tu zostať? Áno, to som, Tahir. Alebo sa radšej doplazím k Iliasovým nohám? Čo ty na to? Nepáči sa mu, že tu prespávaš. Nebývam tu z rozmaru, ale preto, lebo ma podviedol. Niekto teda neprekrúca, ako sa mu hodí. To, čo naznačuješ, ma uráža.
Odkáž mu, že podám návrh na rozvod. A že to, kde bývam, je len a len moja vec. Je to jasné? Radšej poďme, aby si nezmeškal do práce. Tu sa porozprávame. Poď, sadni si sem. Vítajte, čo sa deje? Nič, Jem. Choď a prines veľkú šálku bylinkového čaju. Bež už. Som samé ucho. Ile, posaď sa. Mám dceru, braček. Žartuješ? Pozri, to je ona. Kde? Dala si ju na adopciu? Nebola som stále postarať sa o ňu. Mala som čo robiť, aby som zvládla seba. Nevzdala by som sa dcéry, keby som nemusela. Oslovila som Mariaman. Či by mi nenašla slušnú rodinu. To obdobie sa mi vybavuje iba matne. Asia bude tvrdý oriešok. Jamshid načkrtol, že zrejme dúfame v nemožné. Podľa mňa by človek nikdy nemal strácať nádej. Si za to, aby sme ich dokopali k debate? Rozhodne. Dajme im nejaký deň, dva. Nech zatiaľ vychladnú. A zinscenujeme stretnutie. Môže totiž dôjsť k tomu, že jeden z nich podá žiadosť o rozvod a všetka naša snaha bude v háji. Súhlasím. Máš pravdu. A čo vaše manželstvo s Ajčou? Vieš, že si sa ním postaral o škandál roka? Ako sa vám žije? Si spokojný? Aj napriek všetkým znepokojujúcim faktom? Odpovedz nie? Áno. Som. Si do nej úplný blázon. A ty do Ömera. Žiaľ Bohu. Prečo si to nepovedala skôr? Mohli sme nájsť riešenie. Patrí predsa k nám. Keby Kemal žil, nenechal by to len tak. Ani ja to tak nenechám. U koho žije? Vieš, kto ju adoptoval? Nie, neviem. A Mariaman mi to nikdy neprezradí. Tak zniela naša dohoda. Uzavreli sme ju pre dobro malej. Navyše, komu by prospelo, keby som sa teraz z ničoho nič zjavila a začala pliesť dieťaťu hlavu? Nebuď hlúpa. Máme dovoliť, aby tvoju dcéru vychovával niekto cudzí? To nepôjde. Jasné, že pôjde. Nájdem spôsob, ako dať rodinu dohromady. Dlhujem to Kemalovi, otcovi a nakoniec aj nám všetkým. Zapíš si. Nik z rodiny Avdžijovcov nebude vyrastať na cudzom dvore. Nevzdám sa, kým všetkých nezhromaždím pod jednou strechou. Pozri, naša Sibel trpí a my nemáme na jej liečbu. Môjho syna zadržiava vyšinutý chlap. Tvoja dcéra je Boh vie kde a ty žiješ na hrane noža. Bojuješ so závislosťou. Povedz, čo horšie sa už môže stať. Ale to všetko sa zmení. Postarám sa, aby sa tak stalo. Už som ti povedala, že to nejde. Ajča, telefonuješ? Dobre. Uvidíme sa teda zajtra v škole. Maj sa. Ahoj, miláčik. Čo si kúpil? Komu si práve zložila?
Volala mi kolegyňa zo školy. Počuj, máme zatiaľ nič, nepovieme, dobre? Teraz si choď ľahnúť a všetko pusti z hlavy. Si na dobrej ceste a ja nechcem, aby si z nej zišla. Rozumieš? Niečo vymyslím, spoľahni sa. Som vyčerpaná, ale dám sa do poriadku. Prosím ťa, pomysli na Mariaman. Na dobro by si ju tým odpísal. Zabudnime na to. Dobre. V poriadku. Chod si oddychnúť. Keby niečo, bola si v kaviarni. Pomáhala si mi s účtovníctvom. Blíži sa koniec mesiaca. Niečo si vymyslí. Jasné? Čo to robíš? Rozmýšľam nad fintou, ako sem priláka čo najviac hostí. Ich počet rapidne klesol. Pretože sa ochladilo. Práve o tom hovorím. Pomohlo by, keby sme dali zaskliť vonkajší priestor. Tak, ako to robia v luxusných kaviarniach. Vidíš? Vyzerá to pekne. Však? Pre Jamshita to bude hračka na materiál, zarobíme za pár dní. Napíšeme na tabuľu. Vychutnajte si pečeného pstruha. V našej krbom príjemne vyhriatej zimnej záhrade. Môže byť. Postavíme aj krb. Nemyslela som si, že ťa tak zachvátil, mamon. Ale reklame rozumieš, to sa musí nechať. Urobíme z teba riaditeľku. Neuťahuj si zo mňa. Chcem si iba niečo nasporiť, aby som sa mohla osamostatniť a nebola nikomu na príťaž. Prenajmem si dom, buchnem dverami a budem žiť sama. Veď sme videli, ako si buchla dverami. Kedy to dievča dostane rozum? Dám nám vyhotoviť aj webovú stránku. Webovú stránku? Je to niečo ako adresa na internete. Zobrazí sa, keď zadáš názov. Budú tam informácie o nás, nejaké fotky a samozrejme aj milé pozvanie. Keď dáme o sebe vedieť, budú sa k nám hrnúť davy. Prevalcujeme aj vychytené reštaurácie. To myslíš vážne? Jasné. Kde si, Ilias? Prečo sa neozývaš? Zabudol. Trápilo ho niekedy, čo je s nami? Kašli na to, zavoláme si taxík. Dobrý, chystáte sa k doktorovi? Chystáme, ale to by musel Ilias dodržať sľub. Ja si bol odveziem. Poď. Ilias, keby si nám aspoň raz bol na niečo dobrý. Ako sa máš? Prosím? Asie, ja dobré, a ty? Fajn, chcem ťa však požiadať o jednu láskavosť. Potrebujeme pre náš podnik webovú stránku a ty sa v týchto veciach vyznáš. Počuješ to, Mehmet? Tvoja mama je pevne rozhodnutá urobiť z nás boháčov. No, nech sa páči. Isté, máme fotografie. Pošlem ti všetky podklady, dobre? Do pekla. Snad nejde sem. Ona sem fakt ide. Dobré ráno. Pekne vítam, ženuška moja.
Osman. Poprvé, nebudeš ma oslovovať, ženuška moja. A po druhé, prišla som sem na prax. Čoskoro prejde obchod do mojich rúk a ja nechcem pred zákazníkmi vyzerať ako úplná hlupania. Ale Ipek, ženuška moja, prečo by si mala prevziať obchod? Vravíš, ako by som mal umrieť. To si vyprosujem. Osman, veď by ťa ani nemal kto oplakať. Pokiaľ viem, tak hrozí, že v dohľadnej dobe ti súd zhabe všetok majetok. Tak nevyskakuj. Bez môjho povolenia nepredáš v tomto obchode ani špáradlo, rozumieš? Ipek? Dovol, prosím ťa, nech si ťa lepšie obzriem. Nezdalo sa mi to, naozaj si výrazne schudla, vyzeráš skvele. Si na môj veru fešanda. Áno, schudla som, z trápenia. V tom prípade ti dám priniesť kávičku s bohatou penou a v momente na trápenie zabudneš. Bilal, poď sem. Prišla nás pozrieť švagrina. Vítajte u nás. Ďakujem, Bilal. Chod nám zjať dve kávy s bohatou penou. Švihom. Fíha, ukáž sa mi, ukáž. Nádherne si schudla. Nádherne. Vieš, podľa čoho to poznám? Podľa tvojej tváre, áno. Osman, prestaň šaškovať. Doktor stanovil termín operácie už o 3 týždne. Ako sa nám dovtedy podarí zohnať toľko peňazí? Nebojte sa, ja ich zoženiem. Môžete sa spoľahnúť. To je Iliasova starosť. Nech sa rozhýbe. Kde by si ty na to vzal? Idem z jednej operácie do druhej. Stačilo, nechcem, aby ma operovali. Toto je posledná. Po nej sa konečne postavíš na nohy. Tvoj stav sa zlepšil. Nepočula si doktora? Ale áno, počula. Nasadať. Pozor. To máme... 7. Koľko je to spolu? Ipek, pozeráš do tých papierov ako hus do fľaše. Nemôžeš sa mi radšej trochu venovať? Povedz mi, ženuška, ako sa máš? A otec bahatý na tvoja mama Seher? Ako sa majú, dobre alebo zle? Smola, musia volať akurát teraz. Prepáč, pusinka, hneď to vybavím. Momentik, haló? Áno, pri telefóne Osman Bajikli. Čo tak oficiálne? To som ja, Ajča. Bila? Beždy s cickým hovorí. Tvár sa, že ideš odniesť šálku. Máte absolútne pravdu, pane. Bolo to naozaj veľmi dávno. Jasné, aj vy ste nám chýbali. A ako sa máte? Zdravie vám slúži? Padaj. Ideš. Máš pre mňa chvíľu? Včera nás prerušil môj manžel. Ach, veď to. Ani som ti nestihol zaželať dobrú noc, Ajča. Ipek. Ale no tak. Kam ideš? Pane Bože, veď sa nič nestalo. Stoj, Ipek. Dočerta Ajča, toto je ten najnevhodnejší okamih, aký si len mohla vybrať. Snáď to nebudeš len ty, kto vždy volá nevhod. Všetko som videla. Aj to, ako tvoja žena... nahnevane odišla. Pokúšaš ma? Pokúšaš. Keď slnko zajde, muž mi lúna nájde. Je tu Ilias. Nemám najmenšiu chuť ho vidieť. Povedz mu, že som musela ísť domov. Nech sa pohrá s Mehmetom a odíde. Dobre. Radšej pôjdem.
Synček. Prišiel za tebou ocko. Ukáž sa, ukáž, aký je z teba chlap. Si hladný? Ha? Chceš ešte papať? Na. Asi jej išla preč? Musela, má doma prácu. Varujem ťa, Ilias, nepokúšaj sa vyvolať scénu. Nič tým nedosiahneš. Neprišiel som robiť scény, ale pohrať sa so synom. A tiež sa ťa na niečo spýtať. Na silu do neho nedostaneš ani kvapku. Zoberiem ho, nech si odgrgne. Je tvrdohlavý, pokoma si. Nermin tu videla svoju dcéru. Chcem jej adresu. Nepoviem ti ju, ani keď ma podrežaš. Tvoja sestra sa musela zmýliť. Tá rodina nežije v Mudanii, aby bolo jasné. Nermin ma na kolenách prosila, nech malej nájdem slušných rodičov. Odmietam sa po takej dobe zahrávať s detským životom. Keď ju navyše tí ľudia prijali s vedomím, že je dcéra narkomanky. Povedali, aj keď bude chorá. Mentálne zaostalá, alebo inak postihnutá, ujmeme sa jej. A naozaj, to dievčatko prijali za svoju dcéru. Usmialo sa na nich šťastie a majú krásne, zdravé dieťa. Zaslúžia si, aby oň prišli? Odíde, Lias. A nenúď ma páchať hriechy. A dosť. Mám presnú predstavu, ako ťa prinútiť. Vysyp to radšej po dobrodky. Áno. Nermin sa bez dcéry opäť vráti k drogám. Je niečo dôležitejšie ako jej život? Je. Prvorady je záujem detí. A preto musím dbať o záujem tej malej. Nermin je dospelá žena. Dobre. Ako myslíš? Sú nebodaj nejaké problémy? V blízkej budúcnosti ich budete mať viac ako dosť. Čo chcem? Iba sa pohrať so synom. Sťažoval sa na zo pár vecí. Nevychovanec. Predo mnou sa nemusíš skrývať, asi je. Ale nemusím ani vidieť tvoju tvár. Ilias, hovoril si dnes Hlin. Nie, prečo sa pýtaš? Lebo sa aj od obeda márne pokúšam dovolať. Volal som aj do firmy. Sekretárka nevie, kde je. Jej slúžka mi zase tvrdila, že zostáva v Istambule. Musí sa vraj liečiť. Mám o ňu strach. Možno potrebovala v Istambule vyhľadať odborného lekára. Počkajte, ja aj zavolám. Volané číslo je dočasne nedostupné. Je mimo. Určite sa niečo stalo. Nedávno sa mi snažila niečo naznačiť. Nevieš náhodou čo? Len aby nešlo o nejakú závažnú chorobu. Netrep somariny, buď taký láskavý. Nezostáva vonku bez toho, aby dala vedieť, kde je. Sibel, nevieš, čo ju mohlo zdržať? Netajíš mi niečo? Nie, veď si videla, že ignorovala moje telefonáty. Až teraz som si uvedomila, že je od Božieho rána v ťahu. Kvôli toľkým starostiam mi to uniklo. Ja len dúfam, že v tom zase nelieta. To hádam, nie. Zavolám Zaferovi. Nie, Sibel. Nezaťahuj ho do veci, do ktorých ho nič nie je. Kto je povolanejší pátrať než policajt? Čo môže chcieť o takomto čase? Ahoj, Sibel. Čože? Dobre. Prezriem miesta, kde by mohla byť. Nie, mne sa neozvala, nevolala mi. Vám nevravela, kam ide? Nik z nás ju nevidel odchádzať. Dnes som bola u doktora a vďaka stresu sme ju úplne prehliadli. Ťažko sa mi to hovorí,
Ale keď moja sestra bez slova zdúchne, väčšinou sa nevráti. Čo sa deje? Nermin zmizla. Akože sa viac nevráti? Ako to mám chápať? Prevrátim hoci aj celý kraj na ruby, ale nájdem ju. Dobre, rozumiem. Sibel, keby sa zjavila, ozvi sa mi. Zafer. Dobre, idem. Zafer, preboha, kto sa stratil? Ale nikto. Asi je však. Zase ušla. Najnovšie uteká aj z miesta, na ktoré utiekla. Moje nervy, nikto nikam neušiel. Nemontuj sa do druhých, staraj sa o seba, pane Bože. Á, už viem, zdrhla narkománka. A od neho chcú, aby ju našiel. Ako vidíš, jej nie to pomoci. Nechaj ju tak. Ešte sa do niečoho namočíš. Pusti ju z hlavy. Chlapče, netvrdil si, že ťa čoskoro povýšia? Ha? Ruky pre Johnny. Chceš pomáhať kriminálničke? Čo máš v tej hlúpej hlave? Dajte mi pokoj. Kašlem na povýšenie. Je mi úplne ukradnuté. Pane, na nebi... Zafer! No bravo, rodičia. Nestačím sa čudovať. Nedokážete dohovoriť ani kľúčkám na dverách. Jedna sa aj s malým deckom otrepe na farmu a druhý si zas ide zodrať nohy kvôli narkomanke. Otec, som hlboko sklamaná. A čo mám robiť? Vziať palicu a vytrieskať ich po chrbte? Dospelých ľudí? Ha? Alebo si mám zobrať príklad z teba a oboch dobodať nožom? Ha? Všetci, húba neodpadne. Otec. Je vás tu toľko a nikto si nevšimol, že odišla preč? To sa pýtaš ty? Majster v tajných útekoch z rodičovského domu? Ráno si odtiaľto vyrazil ako namydlený blesk a postihnutú sestru si nechal tu. Do nemocnice ju musel odviesť Tahir. Sibel nie je postihnutá. Preboha živého! Zase spadla do toho svinstva! Nermin! Je mi zle! Nermin! Kde si bola celý deň? Čím si sa takto doriadila? Budaj by si sa prepadla do pekla! Mama, buď už ticho! Prečo by som mala? Vyď sa! Neboj sa, Nermin. Pomôžem ti. Pôjdeme do izby, dobre? Opatrne! Nermin, ty ma chceš asi zabiť. Tak, Azmet, poď. Len pekne, poď. Láhne si, dobre? Ilias. No. Ilias. Počúvam ťa. Je mi hrozne. Nevydržím to. To prejde. Musíš byť trpezlivá. Vydrž, prosím ťa. Nermin? Prosím ťa, vnímaš ma? Mariamán už vie, že hľadáš dcéru. To je Zafer. Vybav to ty. Vyvoláva celý deň. Povedz mu, že spím. Nechcem ho vynakať. Kde len môže byť? Nič nezdvíha. Nermin? Kto je tam? Tu je Ilias. Nermin je už doma. Tak si mi to mal oznámiť. Chodím od domu k domu, aby som ju našiel. Je v poriadku? No tak, hovor. Áno, je. Iba to prehnala. S čím? S alkoholom, Zafer. Bože, chúďa moje. Ohromný výkon. Môžeš byť na seba hrdý. Blahoželám. Toto je výsledok tvojho záujmu o rodinu. Všetci padnú po jednom ako muchy. Daj mi Nermi, chcem s ňou hovoriť. Zafer, zavolaj jej zajtra. Teraz to nejde. Už spí. Čo? Ilias, daj mi ju k telefónu. Haló, Ilias! Ja ho roztrapím. Tú adresu mi Mariamán nedala. Mám však iné riešenie. Nájdem ti dcéru. Ale pod jednou podmienkou.
že sa dnešok nezopakuje. Platí? Stačí, keď si ju obzriem z diaľky. Chcem ju iba vidieť. Prosím, Ilias. Dobre, dobre. Teraz si pospí. Ilias, čo sa jej stalo? Nič. Len to trochu prehnala. To je všetko. Čo si dala? Iba alkohol? Áno, iba. Aspoň, že nesiahla po drogách. Odteraz ju musíme mať stále na očiach. Dobre, mama. Ilias? Čo je s peniazmi? Doktor stanovil termín už o 3 týždne. Potrebujeme 15 000 na operačný zákrok a toľko isto na rehabilitáciu. Ale toto je posledná operácia. Po nej sa moja dcérka postaví na nohy. Aj tak tomu neverím. Nesmieš sa vzdávať. Veď ona uverí, keď bude zase stáť na vlastných. Ale späť k tým peniazom. Tahir nám ponúkol jeho úspech. Za žiadnu cenu nesmieš dopustiť, aby sme boli odkázaní na jeho drobné. Vedieš niekoľko výnosných prevádzok, Ilias. A nastavíš dlaň človeku, ktorý si u teba zarába na chlieb. Mama, kontroluj sa. Brzdi, dobre? Tahir ťa tou ponukou urazil a ty si vybíjaš zlosť na mne? No, prosím ťa. On sám ma poslal preč. Povedal, že zisk z opravovne nestačí na chod našej domácnosti. Pane Bože. Zmenil sa. Odkedy žije Zajčov, má patent na rozum. Obaja sa doslova vyžívajú v tom, že usmerňujú druhých. Prosím ťa, Ajča je už dávno preč. Aká Ajča? Vyhodil ju predsa z domu. To ti povedal? Nepovedal. Je však normálne, aby ju potom, ako mu nasadila parohy s Osmanom, vyrazil. Ilias, tá hnusná potvora neodišla? No, a už je preč. Nájdem ťa. Dlho sa budeš hrať s naším memom. Dobré ráno. Poď si sadnúť. Naraňajkuješ sa s nami. Vďaka, už som jedol. Toto je mama Fatma pre Sibel. Ukáž. To nie, Tahir. Ak nepochádzajú z opravovne, nemôžem ich prijať. Sú to poctivé peniaze. Našetril som ich. Tahir, uskromňoval si sa celé roky, aby si ich dal dokopy. Nemôžem ich prijať. Vezmi si ich, Ilias to vybaví. Odkiaľ toľko zoberie? Ide predsa o zdravie Sibel. Je mi ako sestra. Ak nemám dať peniaze jej, tak komu? Vidíš, tento anjel nám priniesol vlastné úspory. A teba nebolo, ani keď sme šli do nemocnice.
Tu máš, nech to vyrieši on. Mama Fatma, budem šťastný, ak pomôžu Sibel. Nepotrebujem ich. No, ale možno... ich potrebuje tvoja pani. Ha? Aká pani? Žiadna pani už nie je. Nevrav Tahir, že je ešte stále u teba. Preveril som si to. Ona za nič nemôže. Neodíde. Opľuť ťa. Kvôli tebe sme odkázaní na nich. Aká si ty hlava rodiny? Chcel by som navštíviť Nermína. Ako sa má? Dobre. Spí. Má vypnutý telefón, tak som si povedal, že ju prídem pozrieť. Pokojne choď ďalej. Dobre. Čo keby sme šli spolu? Vymyslíme vhodnú zámienku kvôli tvojej mame. Moja mama ťa nezie. Len choď. Ideš k nám? Áno. Prišiel som za Iliasom. Cestou som ho stretol. Všetko som vybavil. Nuž, idem. Ty si nám tu chýbal. Ako by nestačilo, čo nám vyviedla tvoja sestra. Čím viac sa snažím zbaviť sa vašej rodiny, tým viac sa na nás lepíte. Páne Bože. Sibel, poď dnu, lebo ešte prechladneš. Neviete, kde je Helin? Je v Istanbule? Zbláznila si sa? Ilias? Poď ďalej. Kam si sa zašila? Stalo sa niečo. Umierame od strachu. Už 2 dni po tebe márne pátrame. Vrav, čo sa deje? Bál si sa o mňa? Veď to vravím. Najviac potrebujeme druhého vtedy, keď na nás zaútočí choroba. Som odjakživa silná. Na samotu nedám dopustiť. Lenže odrazu premýšľam, prečo keď mám problémy, ma nemá kto držať za ruku. Tak to by som netvrdil, Helin. Som tu ja. No čo sa deje von s tým? Som skrátka chorá. A vážne. Doktori mi ani nenasadili liečbu. Chcú mi údajne dopriať pokojné zvyšné dni. Vraj nemá význam, aby ma trápili. Čože? Sľub, že o tom nikomu nepovieš, dobre? Nechcem, aby ma ľutovali.
Nesmie sa to dostať von skôr, než všetko zariadím. Naša firma dáva prácu toľkým ľuďom. Závisia odo mňa. Rozumieš? Chcem, aby si prisahal, že to ostane medzi nami. Bude to naše tajomstvo. Platí? No, dobre. Platí. Teraz zabudni na ostatných. Hádam sa, nevzdáš bez boja. Vieš, aké možnosti majú v Amerike? Poďme tam. Sme v kontakte s tamojšími lekármi. Bunky ma zradili už pred pár mesiacmi. Nepodliehajme panike. Chcem iba pokoj. A pokiaľ možno aj kvapku šťastia. Je to veľa? Som so všetkým zmierená. Navyše mám plán. Hore hlavu. O 10 dní. Dobré ráno, mama Fatma. Dobré aj tebe. S vďakou vraciam. Čo je to? Tvoje peniaze, prosím. A operácia? Zrejme na Iliasa zabrali moje výčitky. Zohnal totiž peniaze. Dal mi ich minulý piatok pred odchodom do Uludá. Takže momentálne je v Uludau? Mhm. Zanedbával nás, veď vieš, na rodinu zvysoká kašľal. Vraciaval sa domov o jednej, o druhej v noci a niekedy vôbec. Ale vďaka Bohu sa spamätal a začal sa starať aj o financie. Cením si tvoju ochotu, vďaka chlapče. Ale peniažky si odlož. Nech sa ti darí. Ďakujem pekne. Koniec 35. časti. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2013.